No konečně. Tak vy aspoň jeden z vás dvíhať telefon, máte tie prachy? Čo je, čo ste onemeli? Máte tie prachy alebo nie? Aké prachy máš na mysli? Tieto? Sú to dva priestupky. A podľa tej sumy je to aj trestný čin. Ukradli ste peniaze a podplatili ste nimi súdkyňu. Šimon, prečo ma nepočúvaš? Tie peniaze sme neukradli. Ste ich čestne zarobili? Čo? Vy pašeráci? Áno. Dobre, ak ste ich neukradli, tak ste získali pašovanie. Pašovaním čoho? Tabaku? Alebo máte nejakú novú vychytávku? Nie, zo žiadného pašovania. Dobre, počkaj, viem. Ty si ich zdedila po pradedkovi z Ameriky, však? Prosím ťa, prestaň, mám toho dosť, Petra! Ja mám toho dosť tiež! Potrebuješ dôkazy? Áno? Nech sa páči. Máš tie svoje dôkazy. Z čoho to je? Platba za Jergušov prášok. Predstav si, legálne zarobené peniaze. Potrebuješ aj faktúru? Tak už mi konečne veríš? Alebo chceš kontakt na odberateľa, aby si si to overil? Ja som nevedel, že stále riešite ten prášok. Tak už vieš. No dobré, a nimi ste podplatili tú súdkyňu? A máš nejaký lepší spôsob, ako dostať babku a Ivanu z väzenia? Ale prečo to robíte takto? Prečo sa zakrádate po stanici a krádnete? Si mi to mala povedať. A čo by si urobil? Zatkol by si súdkyňu? Ja neviem, niečo by sme vymysleli. Šimon, ver mi, že sme sa snažili niečo vymyslieť. Vieš, aká bola mama na nervy z toho, že chceme podplácať skorumpovanú súdkyňu? A nie len ona. Mal by som vás zatknúť všetkých. Fajn. Nech sa páči. Tak nás všetkých zatkni. Evidentne ti v tom nič nebráni. Tentokrát vám vyjdem v ústretí, ale robím to len kvôli tebe.